Volám sa Denisa Sedliaková, som realitná maklérka a ponúkam vám na predaj rodinný dom vo vyhľadávanej lokalite v obci Lutila nedaleko Žiaru nad Hronom. Priestranná detská izba s terasou ponúka dostatok miesta na hru aj oddych. Na tejto terase si môžete vychutnať kávičku alebo letný drink. Ak vás moja ponuka zaujala, tak ma prosím kontaktujte telefonicky alebo e-mailom. Budem sa tešiť a ďakujem za váš čas.